budem sa snažiť to rozsľať. Tak, aby to bolo dobre. Mám pocit, že tú Marlenku sú napiekla prvý a posledný krát. Akože dochudzovadla, prečo nie? Čak to je jak svokra. Všade sa mieša. Žiadna obloha, žiadna kreativita. Pre mňa o ničom. Moja ide to sa ti to celé vyklopí, počkaj. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.